Nie je to veľmi dobre vysvetľované tým, ako napríklad Michael Phelps dosiahol svoje výsledky, alebo ako spoločnosť Alcoa, čo bola americká spoločnosť alebo je americká spoločnosť na výrobu hliníka, sa dokázala zlepšiť a zmeniť a dostať sa zase na prvé miesta. Ale môjim cieľom je skoro zistiť, ktorý kľúčový zvyk je ten najdôležitejší. A o tom hovorí ďalšia kapitola a hovorí, že teda najdôležitejším zvykom je sila vôle, alebo tzv. Sebadisciplína. Keďže vedci zase študovali, došli na to, že sebadisciplína má väčší dopad na štúdijnú kariéru než intelektuálny talent. A najlepší spôsob, ako posilniť cieľavedomosť, je urobiť z neho zvyk. Mnohí z vás sa možno povedia, som cieľavedomý, ale moja vôľa nie je vždy taká pevná. Máte pravdu. Vôľa je totižto sval. Nie je to zručnosť. Je to sval a ten sa unavuje. Alebo posilňuje a v tom prípade vie mať vplyv. Ale ak sval vôle je unavený, tak asi po práci, kde ste prežili 4 porady a 3 kóly a ste uťahaní jak zbytý pes, asi nepôjdete behať. Vaša sila vôle bola vyčerpaná. A preto je v knihe opísaný príbeh spoločnosti Starbucks a jej postupu nazvaného latte. Nie, nemyslím teraz kávu latte, aj keď teda píše sa to rovnako. Ale tento princíp nám vysvetľuje, ako je možné posilniť ten sval vôle. Aj v prípade, že je unavený a že už to fakt nejde. Ale ja vám nepoviem presne, čo to latte znamená. Dúfam, že si knižku prečítate a objavíte to sami pre seba. V tejto časti však sa bavíme aj o kríze a rutine. Prečo? Pretože, ako nám hovorí tu, Beham, počas zmetkov sa stávajú zvyky organizácií tvárne natoľko, že môžu prerozdeliť zodpovednosť a nastojiť rovnejšie rozloženie moci. Je to o tom, že v čase krízy je tá možnosť zmeny zvykov najjednoduchšia, pretože niečo, nazveme to staré, odchádza a niečo nové prichádza. A rutina je v podstate zvyk. Je to zvyk organizácie, tak ako osobnosti. Osoby majú zvyky ako také, jedinci majú zvyky. Spoločnosti to, čo využívajú, nenazývajú zvykmi, ale nazývajú rutinou. A v čase krízy je najjednoduchšie ich zmeniť. Takisto Charles nám vysvetľuje niečo o tom, čo sa volá, že sandwich. Teraz nemyslím Lorda sandwicha, skutočný sandwich, ale ako je možné, keď máte napríklad novú pesničku, ako sa môže stať veľmi populárnou. Sandwich je založený na teórii, keď dáte staré, nové a staré, aby to nové nabralo takú nejakú podvedomosť, pretože ľudia, povedzme si to otvorene, sú mierne podozrievaví, je možno pekný výraz, voči novým veciam. Na to, aby sa tie nové veci zakorenili, alebo sa stali starými a známymi, treba ich dať medzi niečo, čo už človek pozná. A na to zase využijem jeden citátik. Keď sa niečo nové oblečie do starých zvykov, je to pre verejnosť snazšie alebo jednoduchšie pochopiť a prijať. To znamená, že ak oblečieme tú novú vec, bude pre nás povedomá a bude pre nás priateľná.
A to je jeden z dôvodov, prečo rádia hrávajú novinky obvykle medzi nejakými staršími veľkými hitmi. Prečo keď v obchodoch idete a je tam nejaký nový druh jogurtu, tak bude pravdepodobne medzi vašimi dvoma obľúbenými starými známymi značkami a podobné. Je to to, ako spoločnosti využívajú naše nakupovacie zvyky, keď sa bavíme o teda Tesku a podobných supermarketoch, aby ovplyvnili to, ako nakupujeme a ovplyvnili to, ako využívame svoje vlastné zvyky, o ktorých možno často ani nevieme. A tretia časť knihy hovorí v podstate o sociálnych zvykoch. Hovorí o zvykoch, ktoré vedia vytvárať hnutia a vedia meniť spoločnosť. A dôvodom, prečo majú sociálne zvyky taký vplyv, je vlastne trojfázový proces. Hnutie totižto vznikne vďaka sociálnym zvykom, ako je priateľstvo a silné väzby medzi blízkymi známymi. Rastie vďaka zvykom komunity a slabým putám, ktoré držia susedstvo a klany pohromade. A trvá, pretože lídri hnutia naučia členov novým zvykom, ktoré dávajú pocit novej identity a pocit vlastníctva. O čom to vlastne je? Vysvetľuje to napríklad zrušenie segregácie čiernochov a belochov v USA v minulom storočí. Hovorí to o tom, ako vlastne vzniklo hnutie Martina Luthera Kinga, alebo vysvetľuje to na vzniku hnutí, ktoré viedol Martin Luther King. A hovorí vlastne o tom, ako istá dáma, Rosa Parksová, neuvoľnila miesto v autobuse. A tak ju zatkli. A vtedy sa objavila prvá fáza toho, pretože zasiahla táto informácia čiernych v rámci jej blízkej rodiny a jej známych. Ale aby ten vzťah, ktorý bol tam, aby mohol fungovať, musela sa tá informácia rozšíriť ďalej do komunity. Pretože riešením, ktoré vtedy vymysleli, bolo, že čierni budú bojkotovať vozenie sa autobusmi. Ale aby to zafungovalo, muselo to prerásť. Muselo to prerásť rodinu a známych. Muselo to prerásť do komunity. A to sú tie slabé púta. Pretože komunita alebo susedstvo nás viažu nejakými tými očakávaním na základe veku, príslušnosti, identity. A keď sa dajú dokopy, tie silné a slabé púta sú základom. No a všetko to završí to, že tí lídri naučia členov hnutia novým zvykom. Čiže dajú im nejaké znalosti a pomôžu im vytvoriť zvyky, ktoré ich budú hnať ďalej, ktoré im dajú možnosť využívať svoju vlastnú vedomosť a silu na to, aby sa to hnutie ďalej rozšírilo. V tomto prípade Martin Luther King využil zásadu Mahatma Gandhiho, že teda mierový odpor. A celá táto udalosť v podstate prerastla do toho, že americký zákon ustanovil, že segregácia nie je správna a bola zrušená. V tejto kapitole je takisto časť, ktorá sa volá Neurológia slobodnej vôle. A táto kapitolka je veľmi zaujímavá, pretože vysvetľuje v podstate veľa vecí z predchádzajúcich a ja by som vám rada o tom zase trochu prečítala. A hovorí, každý zvyk, bez ohľadu na jeho komplexnosť, je podajný. Ale aby sme zmenili zvyk, musíme sa pre zmenu rozhodnúť. Musíte vedome vynaložiť sily na identifikáciu podnetu a odmien, ktoré riadia reakcie zvyku, a nájsť alternatívy. Musíte vedieť, že máte moc, aby dostatočne uvedomili, aby ste ju užili. A ako náhle o tom zvyku viete, máte to aj zodpovednosť za jeho zmenu. V podstate týchto pár slov zhrňa to, že mozog sa snaží neustále vytvárať nové a nové zvyky, aby odbremenil sám seba. Takisto vysvetľuje to zlaté pravidlo, ako možno zvyky zmeniť.
pomáha nám zistiť, ktorý je ten keystone habit, alebo ten kľúčový zvyk, vďaka zmene ktorého môžete ovplyvniť zmenu ďalších a ďalších zvykov. A ja ešte dodám, čo napísal William James, a čo je tiež veľmi pekná myšlienka, je, že ako náhle si vyberieme, kým chceme byť, stávame sa ľuďmi, na ktorých sa cvičíme. Tak ako list papieru alebo kabát, ktorý, keď sa raz ohne, sa už za každým ohýba rovnako. Je to niečo veľmi zaujímavé z toho hľadiska, že zvyky sú a budú stále s nami. Je otázkou, či o nich vieme, a ak o nich nevieme, tak by sme ich mohli identifikovať. A v momente, ako o nich vieme, máme tú silu a moc, alebo sme na polceste ich zmeniť. A k tomu slúži dodatok, ktorý hovorí, že síce táto kniha neobsahuje žiaden recept, ale predstavuje osnovu chápania toho, ako zvyky fungujú a poskytuje návod na experimentovanie so zvykmi a ich zmenou. A ja vrelo odporúčam každému, kto vie o nejakom zvyku, ktorý by chcel zmeniť. Prípadne si myslí, že potrebuje zmeniť viac ako len jeden zvyk, aby si ju prečítal a skúsil nájsť ten kľúčový zvyk a zmenil ho. Ďakujem.